No, takže pri tomto úle minulý týždeň, keď sme robili prehliadku, mali sme 2 komentáre k nemu. Áno, 2 z 2, nie sme nejaký veľký kanál, takže za tie som vďačný, lebo svedčilo to o tom, že tí ľudia si teda video aj pozreli. A bol tam komentár o vápenatosti plodu. Čo je pravda, ja som to teda aj postrehol, keď som úl otváral, ale keďže ja som trocha začiatočník, aspoň čo sa teda videí týka, tak ma ani nejakým spôsobom nenapadlo o tom hneď hovoriť, čo sa deje, prečo nestresujem a čo s tým vlastne idem robiť. Takže našim komentátorom ďakujem za komentár, ďakujem za pozretie videa, samozrejme ďakujem všetkým, čo si video pozreli a dúfam, že vás teda nejakým spôsobom bavilo. Ja teda v žiadnom prípade nie som nejakým spôsobom učiteľ a ani netvrdím, aby ľudia pracovali so včelami tak, ako to robím ja. My sa vlastne s polovičkou snažíme len ukázať, ako to robíme my, prečo to robíme, či nás to baví a jednoducho ako vyzerá taký náš bežný život so včelami. Ale teda späť k tomu vápenateniu. My sme tu mali pred nejakým časom taký nie zrovna dobrý výkyv počasia a ten výkyv počasia bol taký, že jednoducho sme mali zhruba, by som povedal, 2 týždne pomerne vysokých teplot, kde tie včely sa prebrali. To plodovanie začalo naplno, kde tie teploty boli až do 20 stupňov, by som povedal, aj nočné teploty miestami boli cez 10 stupňov, kde tie včely sa akoby rozbehli, rozvinuli v podstate viac ako v chladnom podnebí sú schopné zahriať a teda opatriť. No a potom prišiel zase také dvojtýždňové obdobie potom, keď buď to pršalo, alebo bola zima. A zimou myslím to, že v noci aj mrzlo. A ako som spomenul na začiatku asi druhého separátneho videa, tak bol veľký zázrak, že nám nepomrzli všetky ovocné stromy, aj keď teda my bývame viacej na kopci a tam tie mrazy takéto jarné nie sú až také hrozné, ale tu, kde je umiestnená včelnica, je to viac menej v doline. Za ňou teda zakríky nie je vidno, ale kúsok za nami tečie aj hron. To znamená, že keď prichádzajú prízemné mrazy a všeobecne mrazy, chladnejšie počasie, tak touto dolinou sa to vždy tak nejak preženie. No a tú vápenatosť, keďže som aj predpokladal, že by mohla byť spôsobená týmto výkyvom počasia, kde tie včely jednoducho nie sú schopné zahriať ten plod, je zvýšená vlhkosť v úli, tak som to nejakým spôsobom ani veľmi neprežíval s tým, že som vedel, že dávame tento Apigard a teda tam píšu, že to podporuje aj pri tej vápenatosti. A zahraniční včelári, ktorých sledujem, tak vápenatosť v zásade neriešia vôbec, pokiaľ sa jedná o prejavy, keď sú na začiatku roka, skorá jar. Pretože v podstate tá huba, keďže vápenatosť je vlastne mykotické ochorenie, ktoré je podporované vlhkosťou vysokou alebo chladom, tak pokiaľ sa táto vápenatosť objaví takto v tomto jarnom období, tie včelstvá si s ňou veľmi ľahko poradia. Pokiaľ sú silné, toto včelstvo je podľa mňa dosť silné na to, aby si s tým poradilo. Samozrejme ich budeme podporovať. Mám tu ešte ďalší Apigard, uvidíme, v akom stave je tento. To si ale pani manželka potom prejde sem za mňa, aby sme sa spolu pozreli, ako vyzerá mriežka, ako vyzerá Apigard teraz. Pretože tá mriežka je fakt, že nebola čistená dlhšiu dobu, pretože som sa k nej nevedel dostať, vravím, zasekávajú sa mi, ale to pri ďalších dnách budem riešiť troška inak. Ale keďže viem, že aj napríklad v Austrálii, v Amerike veľmi to neriešia, my to riešime aspoň čiastočne. Samozrejme, akože je to vážne ochorenie v prípade, že by sa to vyskytlo niekedy v lete, v prípade, že by sa to vyskytlo na jeseň, to by som asi už troška aj panikáril a chodil by som sa pýtať po včelároch, ale kyselinou mravčou som to preliečovať nechcel, keďže dávame tento Apigard a výmenou matky by som toho až tak veľa nevyriešil v tomto momente, len z toho titulu, že výmena matky pri týchto ochoreniach sa robí skrz hygienický pud. Keď som pozeral tie rámiky aj naposledy, tak som sa pozeral, že koľko takého plodu je v rámikoch, koľko takého plodu je na mriežke. A väčšina toho plodu bola na mriežke. Ja som si totižto minulý rok v podstate len zo zvedavosti robil PIP test na týchto mojich včelách. Pre tých, čo to nepoznajú, je to ten test vlastne hygienického pudu, kde vypicháte zaviečkovaný plod na určitom úseku a v priebehu týždňa, 2 sledujete, či sú tie bunky vyčistené alebo ostávajú teda prepichnuté a
a degradujú, ale zatiaľ na všetkých včelstvách to dopadlo na výbornú, takže nevidím tam momentálne dôvod meniť matku. Samozrejme, ak by to ochorenie nejakým spôsobom pretrvávalo a nevieme sa ho zbaviť, tak tento úl by išiel do izolácie, to je jedna vec, a zvolili by sme iné liečebné postupy. Samozrejme, medzi tie postupy patrí aj zúženie, silnejšie zakrmovanie, aby bolo viacej včiel v úli, aby sa teda nemotali po vonku, dá sa povedať. A jedno z takých finálnych riešení to je od nemeckých kolegov včelárov, to je takzvaný otvorený roj. Aj keď teda v zásade sa jedná len o premiestnenie včelstiev, to znamená, že vlastne sa zoberie dezinfikovaný úl, do ktorého sa vychytí matka, dajú sa 3 stavebné rámiky s kúskom plástu, to stačí. A ten sa postaví na miesto pôvodného úlu. Z pôvodného úlu sa zosypú všetky robotnice včely, presunú sa do nového, starý plot, staré rámiky, všetko sa spáli. Toto je samozrejme postup pri more včelieho plodu, ale používa sa to aj pri vápenatení. Pri vápenatení nie je potrebné spáliť, rámiky sa môžu vytopiť a úlo treba dezinfikovať, ale teda ten čistý dáme na miesto pôvodného, včely sa tam usadia a po 3 dňoch stavebné rámiky sa vyberajú preč, tie sa likvidujú a dávajú sa len medzi stienky. To znamená, že včely sú v čisto novom dezinfikovanom prostredí, ale vravím, zatiaľ tá situácia nie je taká vážna. Potom, čo sa týka ešte jednej časti komentára, neviem, či je to aj teraz na videu vidieť, ale pani manželka, poď ideme pozrieť tú mriežku, skôr než teda začnem otvárať včely na ten apigard a ukážeme si ešte jednu vec, čo tu mám, ktorú nie vždy je vidno na záberi. Nechaj kameru zapnutú, len poď. Bude troška roztrasený obraz, aspoň bude vidno, že čo tu máme. Takže v prvom rade, keď sa niečo vysýpa, zvyčajne, ja som to v prvom videu hovoril, treba mať po ruke vrece na smeti. Vtedy som ho zrovna nemal, tak som nebol z toho 2-krát spokojný. Takéto obyčajné vrecko stačí, pretože či už z nejakých oxalových pásikov z výšky, alebo z toho apigardu, keď ostane krabička, je dobré mať to kde zahodiť. Na poslednom videu som mal vrecia, takže ono to nie je takto vidno. Ale vravím, na tom prvom som si vtedy zabudol, ale tam som to tuším aj spomínal. Takže poďme sa pozrieť na tú mriežku. Toto mi robí na niektorých úloch troška problémy, že síce vymyslel som to v podstate, takže som s tým spokojný, len vravím väčšie vôle. To znamená, že ja si viem takto vybrať celú tú zadnú doštičku, ktorú som tam mal z nejakého dôvodu opačne. A tuto na spodku sa mi vlastne zasúva podložka, ktorou sa monitoruje spád klieštika. A tu mám mriežku. Akože volá, čo tu vidím, ale nie je to taká katastrofa z toho apigardu. Neviem, je tam napadané zo všeličo, ale míňa sa z neho. Je nejaký stvrdnutý, ale nie je tam taký ten hrozný spád, ako by sa očakával. To znamená, že ja si myslím, že to vápenatenie plodu, ono sa pomaličky aj vytráca a som si viac menej istý, že sa vytratí. Tam, čo pri ňom vlastne hrozí, je to, že je oslabenie včelstva a samozrejme menšia produkcia, ale pri normálne silných včelách to nie je ochorenie, ktoré by vyslovene hrozilo tým, že prídete o včelstvo alebo o rodinu. Hej. Takže preto takto. Ako je jasné, že so mnou nemusí každý súhlasiť a ani nebude. Ani ja s každým nemusím súhlasiť, ale jednoducho takto to je. Takže áno, vieme o tom, dávame si na to pozor. No, ešte tam majú, tak im to nechám. Ale kľudne mi napíšte do komentáru, kto máte s týmto apigardom skúsenosti. Ako je to s tým, keď ostane takýto tvrdý, ako ho používate vy, ako často. A možno sa volá čo zaujímavé dozvieme.